Drahí študenti, nakoľko sme nestihli všetko prebrať cez prednášku, v čase prednášky, tak rád by som vám poskytol ešte nejaký komentár k ďalším častiam kódu operačného systému XV6, aby ste sa vedeli lepšie zorientovať pri robení úloh cvičenia tohto týždňa. Tak, prejdeme ku ďalšej časti prednášky, tej tretej, kde som mal v úmysle prejsť kód, vzhľadom na to, že na seminári sa už bude riešiť konkrétna úloha, tak aby ste sa mohli vrátiť aj k tejto časti, kde budem viac a podrobnejšie vysvetľovať jednotlivé časti kódu, ktorý sa stará o virtuálnu pamäť v operačnom systéme XV6. Tak poďme teda na to. Môžeme sa pozrieť, kde sa nachádza inicializácia adresného priestoru jadra. Ten obrázok, ktorý som ukazoval, obrázok adresného priestoru jadra zo script, tak tomu zodpovedá rozloženie virtuálneho adresného priestoru, ktoré je popísané v hlavičkovom súbore memlayout. Keď si teraz pozrieme súbor kernel mem layout, tak tam môžeme vidieť všetky tie konštanty, ktoré boli aj na obrázku zo script. Máme tu adresu bootovacej oblasti fyzickej pamäte, potom fyzická pamäť, čo obsahuje ďalšie konštanty, adresy prerušení, spracovania nejaké sériovú konzolu, prístup k disku. No a samotná rámka je dostupná od konštanty, kde je zavedený aj kernel pri naštartovaní, a to od adresy 8 samé nuly. Takže tu môžete vidieť tie jednotlivé definície. No, k tomuto súboru sa ešte viackrát vrátime, keď to bude potrebné. Celkovo fyzickej pamäti na procesore RISC-V, ten podporuje teda 128 MB, čo môžeme vidieť na riadku 48, kde je definovaná hranica, horná hranica fyzickej pamäte, a to ako konštanta, kde začína kód kernelu, kern base, a k tomu sa pripočíta 128 MB. Mega teda. No. Samotná inicializácia sa deje vo funkcii kvm-init súbore kernel virtual memory vm, teda .c, a funkcia kvm-init má za úlohu vytvoriť mapovaciu tabuľku pre kernel. A keď si pozrieme, tak sa vytvára teda mapovanie jednotlivých častí, ako je tá sériová zbernica, potom sú tam ďalšie rozhrania, ktoré sú potrebné pre beh systému. A potom je tam ešte aj namapovanie celej rámky fyzickej a nakoniec trampolíny, ktorá je spoločná aj pre užívateľský priestor. Mapovanie sa robí pomocou funkcie kvmap, kernel virtual memory map, ktorá má ako argumenty si pozrieme funkciu, aby sme to videli presne, tak máme virtuálnu adresu, ktorú chceme mapovať na akú fyzickú adresu a akú veľkosť. Tá veľkosť je rovnaká aj pre virtuálnu, aj pre fyzickú oblasť, pretože aj virtuálna, aj fyzická oblasť pamäti je rozdelená na rovnako veľké časti, rovnako veľké stránky. Preto nám stačí iba jeden parameter veľkosti a posledným argumentom sú oprávnenia, s akými chceme, aby bol ten daný segment pamäte prístupný. Samotné mapovanie sa potom deje pomocou funkcie mapPages, ktoré sa ešte počas prednášky, alebo teda tejto doplnkovej prednášky, ešte vrátim. Teraz si skúsime zopakovať
už vieme niečo o tom trojúrovňovom mapovaní, že koľko adresného priestoru vie adresovať jedna položka úrovne L0. To znamená, že vlastne sa pýtame na to, že keď máme tú virtuálnu adresu, máme virtuálnu adresu, ktorá je rozdelená na dve časti, alebo teda tri základné časti. Stále opakujem, že tá horná časť je nevyužitá. Potom tu máme 27 bitov, ktoré využívame na indexy do tabuliek a potom máme 12 bitov offset. Tých 27 bitov je rozdelených na tri časti po 9 bitov. 9, 9, 9. A máme tu úroveň L2, L1 a L0. No potom máme teda tabulky stránok. Na začiatok tabulky nám ukazuje register procesora a potom máme do jednotlivých tabuliek. L2 index nám ukazuje do tabulky úrovne L1. Stadial sa zoberie adresa začiatku tabulky druhej úrovne. Tam nám ukazuje do tabulky na záznam index L1. A stadiaľ vyčítame začiatok tabulky úrovne L0. No a v tabulke L0, do tabulky L0 nám teda ukazuje index L0. A stadiaľ už máme možnosť, tu máme pamäť RAM, a stadiaľ už máme možnosť cieľového operandu v pamäti, teda zistiť adresu cieľového rámca vo fyzickej pamäti. No a offset nám ukazuje, kde presne od začiatku stránky vo fyzickej pamäti, kde sa nám nachádza operand. No teraz sa pýtame, že koľko adresného priestoru vie nám adresovať jedna L0 položka. Čiže šípka táto posledná, to je adresácia L0, tak tá nám dokáže adresovať, máme jednu položku, takže jednu šípku do rámky, 4 kB, jedna stránka fyzická. Takisto ako aj vo virtuálnej pamäti, aj vo fyzickej pamäti máme stránky o veľkosti 4 kB. A teda odpoveď je jednoznačná a ľahká, že z úrovne L0 vieme adresovať 4 kB fyzickej pamäte. Koľko nám vie obsiahnuť jedna položka L1? Jedna položka L1 nám ukazuje, že tu máme L1, jedna šípka nám ukazuje na jednu celú tabulku. Čiže jednu celú tabulku a tabulka má 512 záznamov. To znamená, že 512 záznamov tabulky L0 krát 4 kB, pretože každá položka L0 nám adresuje 4 kB pamäte. A to sú 512 x 4 máme 2048 kB a to sú 2 MB. Takže už vidíme, že tu je rádový skok. Kým jedna položka L0 nám adresuje 4 kB, tak jedna položka L1 už 2 MB. Koľko nám adresuje jedna položka L2? No tak to budú 2 MB. No to bude vlastne to, čo nám adresuje jedna položka L1.
a krát 512, pretože aj tabuľka úrovne L1 má 512 položiek. To máme 512 krát 2 je 1024 a 1024 krát megabajt je 1 gigabajt. Takže jedna jediná položka úrovne L1 nám dokáže adresovať 1 gigabajt. No a celé potom dokopy, celé dohromady nám, keďže mám 512 položiek na úrovni L2, tak dokopy 512 gigabajtov. Celku slušné. Celý adresný priestor je teda veľkosti 512 GB. No. Teraz sa pozrieme do kódu. Skúsim odsledovať, odkrokovať kód, že koľko vlastne pamäte, koľko stránok je použitých na reprezentáciu celého pamäťového priestoru, čiže page tables, na mapovanie adresného priestoru kernelu po prvom volaní kvmmap v jadre vo funkcii, ktorá inicializuje virtuálnu pamäť. Čiže to je na riadku 30. U mňa pravdepodobne, pozrieme sa. Keď sa pozriem na riadok 30, tak tu mám prvé volanie kvmmap. Tak sa pozrieme, ako to môže vyzerať. Dám si výpis vmprint pred to volanie a za to volanie. Spustím si debugger, to znamená, že make na jednom jadre, aby sme ľahšie mohli sledovať, čo sa deje. Kvemu gdb a gd risk5 gdb spustíme. Dá si breakpoint na do súboru vmc na riadok 30. Continue. Nachádzame sa na riadku 30. Môžem si pozrieť, žiaden výpis zatiaľ nie je. Dám Next. Vypíše sa mapovanie, page table. A page table, tá základná adresa, kde sa nachádza teda tá tabuľka úrovne L2, je prázdna. Nič sa nevypísalo. To znamená, že zatiaľ nie je alokovaná žiadna tabuľka, teda nie je žiadny záznam v tabuľke, zatiaľ je iba jedna jediná tabuľka alokovaná, to hlavná tej úrovni L2. Ako viem, že je alokovaná, pretože kód je tak napísaný, na riadku 24 sa robí alokácia tejto tabuľky a na riadku 27 sa nuluje celá, čiže tam nič nie je. Teraz sme na riadku 31, urobíme mapovanie, next, dáme vypísať, a pozrieme sa, čo sa tam nachádza. Máme tri záznamy. Máme tri záznamy. Máme na troch úrovniach. Vypísanie obsahu page tables je vlastne prvou úlohou tohto týždňa, ktorú máte urobiť v rámci cvičenia. Takže máte tiež naprogramovať funkciu vmprint, ktorá urobí takýto výpis. A viac o tom výpise teda si môžete, alebo teda bude reč na seminári, alebo si prečítate v zadaní. Ale dôležité je, že vlastne tie bodky nám hovoria o tom, že na ktorej sme úrovni. Čiže dve bodky povedia, že to je tabuľka tej druhej úrovne, tabuľka prvej úrovne, tabuľka nultej úrovne, tej najnižšej. A teraz si môžeme pozrieť, že máme zatiaľ tri záznamy tej tabuľke. V tabuľke druhej úrovne, tak toto máme teraz, že keď máme tabuľky 3, máme jednu tabuľku, druhú tabuľku a tretiu tabuľku, tak
prvá tabuľka, druhá tabuľka. A tretia tabuľka. Tu si to pripravím. No a teraz. Z výpisu vidíme, že v tej tabuľke L2, L1 a L0 v tej tabuľke L2 máme použitý index iba 0. To znamená, že sa nachádzame na tom indexe. Tu máme 0, 1 a tak ďalej. A v tej druhej tabuľke 0, 1 a tak ďalej. Posledné 0, 1 a tak ďalej. Takže index nula. Škoda, že mi to skočilo. Takto. Zasa to skočilo. Fajn. Skúsime takto. Zasa to skočilo. Takže, dúfam, že je jasné, že to je teda index 0. Potom. Tam sa nachádza záznam PTE. Tento záznam. Sa nachádza na indexe 0, to znamená, že tu máme tie nuly, 0 a tak ďalej, a potom 0, 2, 1, f, a 801 ešte. Tak. Máme tu záznam a fyzická adresa, čiže to je táto časť tak, tá je 87FFE00. To je začiatok tabuľky úrovne L1. No. Tam sa nám zase nachádza záznam. Na akom indexe? Musíme sa pozrieť, aký je index. A ten index je dôležitý, pretože to nie je 0. Je to číslo 128. Čiže niekde je index 128, potom to pokračuje ďalej. A tam sa nachádza, je to záznam 2.1, FFF a tak ďalej 401. F, 401. A znovu, keď sa zoberie iba tá jedna časť, ktorá tvorí tú fyzickú adresu, tak to je číslo 87FFD30. To je fyzická adresa začiatku tabuľky úrovne L0. No. A v rámci tejto tabuľky potrebujeme zasa zistiť index, tak sa pozrieme a ten index vo výpise vidíme, že je 0. To znamená, že musíme hľadať to, čo sa nachádza na indexe 0 a tam sa nachádza číslo 4 7
7, 4, 0, 0, 0, 0, 0, 7. Znovu, keď zoberieme iba tú jednu časť, ktorá tvorí PPN a z nej sa určí fyzická adresa, tak to bude odkazovať do rámky. Keď máme, tu máme nulu, týmto smerom nám rastú čísla v rámke, tak fyzická adresa, ktorá sa tam nachádza, je názor v krúžku 1 a 7 0. Čiže to je fyzická adresa začiatku. 1 7 0. Čiže to nám ukazuje do rámky niekde. Čo je to za adresu? Keby sme sa pozreli. Tak. Táto adresa, ja takto to funguje. Keď si všimneme teda, tak tá adresa je, fyzická adresa je jednotka a nuly. Vráťme sa ku kódu. Tak, urobili sme prvé mapovanie a to konštanty UART0. Virtuálna adresa UART0 sa mapuje na fyzickú adresu UART0. Je to veľkosť jednej stránky s oprávneniami read a write. Keď si pozrieme tú konštantu, UART0 je definovaná ako jednotka a 7 0. Takže skutočne sme si pozreli ten výpis, tak áno, a to virtuálna adresa sa nám tam mapuje. Ako vieme, že to je presne tá virtuálna adresa? To si vieme aj spočítať. Mieli by sme si to teda spočítať. Lebo virtuálna adresa je, spustím si kalkulátor, hexadekadicky máme jednotku a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takto vyzerá tá virtuálna adresa. Vieme, že 12 bitov je spodných 12 bitov tvorí offset. Spodných 12 bitov, to znamená, že posunieme doprava o 12 bitov celé číslo. V tomto prípade v tomto 16-kovej sústave jeden symbol sú rovné 4 nuly. To znamená, že keď 3 posledné nuly odstránime, tak dostaneme adresu 1 a dostaneme adresu 10 000. Tak. No. A teraz máme teraz táto časť, tých 10 000, to tvorí vlastne ten offset. To je ten, a nie offset, pardon, offset sme dali preč, to tvorí indexy. Táto časť je teraz zasa rozdelená po sa musím pozrieť presne. Je rozdelená, kde máme kód. Nie je 12 bitov. Záznamy musíme pozrieť, tam sa 10 bitov dáva preč. Jasné. Keď chceme previesť záznam PTE na fyzickú adresu, tak nemôžeme 12, ale 10, pretože Intel používa trošku iné, sme RISC-V, tak pardon, pre zmetenie. Keď chceme získať ten výpočet, ktorý tu je spravený, že z PTE získame fyzickú adresu, napríklad z tohto záznamu. Tu máme, tak záznam PTE má taký tvar, že tam máme 10 spodných bitov tvorí nejaké príznaky a to ďalšie nad tým tvorí to PPN.
To znamená, že teraz to musíme o 10 bitov doprava posunúť, aby sme dostali správne číslo a k tomu vlastne to je iba popálne, to je číslo a keď chceme adresu presnú, tak musíme pridať ešte 12 0 na konci. 12 0 bitovo sú 3 nuly hexadekadicky a tým nám vznikne táto adresa. Takže asi tak nejako to funguje. No a týmto asi už som viac nechcel k tomuto povedať zatiaľ. Pozrime sa ďalej v prednáške, že čomu sa budem venovať. Tak sme si pozreli, že sa mapujú tri stránky týmto jedným volaním. Čiže sa nám vytvorila stránka, to už bola vytvorená L2, vytvorila sa nám stránka L1 a L0 úrovne. Sme si pozreli vmprint za týmto volaním a teraz sa môžeme pozrieť, že koľko položiek v tej tabulke bude zaberať ďalšie volanie kvmmap. Keď sa pozrieme do kódu, ktoré nasleduje. Teraz napríklad urobím mapovanie virtio o veľkosti jednej stránky. Znovu, keď si dáme vypísať, čo sa tam nachádza, tak už sa nachádzajú dva záznamy. Nachádza jeden záznam, ktorý tam už existoval na indexe 0 pre sériovú zbernicu a potom je tu jeden, ktorý zasa pre virtio rozhranie. Teraz, keď chceme namapovať ďalšie, tak tam sa bude mapovať veľkosť 10 000. No, keď chceme vedieť, že koľko to vlastne je, tak túto konštantu musíme vydeliť veľkosťou stránky. Takže máme 10 000 hexadekadicky, to je 65536 v desiatkovej sústave. Vydelíme to 4096 krát 4000, čiže 65536 deleno 4096 je veľkosť jednej stránky, dostaneme hodnotu 16. To znamená, že teraz by sa nám malo namapovať 16 ďalších položiek v tabulkách stránok, minimálne 16, podľa toho, že či sa nám bude mapovať aj nejaká úrovne 1 alebo nie. Tak sa na to pozrime, dáme next. Next. Pozrieme sa, čo to vypíše a vidíme, že nám pribudol nám záznam. Predtým sme mali iba jeden záznam v tabulke úrovne L1, tej prostrednej, a teraz nám už pribudol ďalší záznam. Čiže stále nám nepribudol ďalší záznam v tej prvej tabulke L2, čo znamená, že ešte stále používame iba jednu tabulku L2, jednu tabulku L1, ale v tej tabulke L1 už máme dva záznamy. Na indexe 16 a 128. A na indexe 16 nám to odkazuje do ďalšej tabulky a tam máme vyplnených 16 hodnôt. Tak ako sme vypočítali, že to bude 16 stránok, áno, mapuje sa nám 16 hodnôt. Teraz keby sme chceli vedieť, že koľko sa nám namapuje ďalším volaním, tak to nie je už 10 000, ale 400 000 16-kovo. Takže keby sme si dali 400 000, to je deleno 4096, tak je to 1024 položiek. 1024 a už len toto číslo vieme, že sa nezmestí do jednej stránky, lebo do jednej stránky sa zmestí iba 512 záznamov. To znamená, že minimálne dve stránky druhej úrovne úrovne L1 sa budú musieť alokovať. Tu už nemám teda výpis za tým, že ako to vyzerá, už aj tak by to presiahlo obrazovku, takže ani to nie je podstatné pre ďalší výklad. Teraz sa bude mapovať kernel a potom fyzická rámka a trampolína. Tak. Takže
Trampolína je mapovaná dvakrát, raz cez fyzickú pamäť, priamo keď sa mapuje celá fyzická pamäť a potom ešte raz špeciálne, pretože je mapovaná na inú úroveň, na inú virtuálnu adresu. Samotné zapnutie virtuálnej pamäte sa robí v funkcii kvm-init-hard. Keď si pozrieme funkciu kvm-init-hard, to je hneď za kvm-init, ideme sa pozrieť dovnútra. A funkcia kvm-init-hard, keď si pozrieme zdrojový kód, kvm-init-hard, tak sú tu dve inštrukcie. Toto je nízkoúrovňové, to je obalený assemblerovský kód, kde sa nám vlastne naplní register SATP, ktorý uchováva adresu začiatku tabulky úrovne L2, aby vlastne stránkovací hardware MMU, aby vedel, kde má začať prehľadávať záznamy tabulky stránok. Takže ten sa naplní a ako náhle je naplnený, tak všetko by malo fungovať, ale už aj na prednáške bola o tom reč, že nefunguje všetko tak, ako má, alebo teda, že potrebujeme, aby hardware nebol veľmi spomalený tým, že neustále robí preklady a preto sa používa nejaká vyrovnávacia pamäť. No a táto vyrovnávacia pamäť, aby bola synchronizovaná s tým, že nejaké zmeny sa spravili, že sa vymenili napríklad tabulky stránok, potrebujeme o tom informovať, túto vyrovnávaciu pamäť, a to sa urobí tak, že sa zavolá inštrukcia sfence. Takže keď si to pozrieme v kóde, ako to vyzerá, tak prvá inštrukcia write satp zapíše do registra a potom druhá inštrukcia sfence, tak tá vyhodí z vyrovnávacej pamäte všetky položky, čím vlastne bude procesor informovaný o tom, že musí ten preklad urobiť vždy znovu, keď na nejakú virtuálnu adresu narazí, pretože bude prázdna vyrovnávacia pamäť a postupne sa mu znovu bude zaplňať po ďalších prekladoch. Tá vyrovnávacia pamäť teda slúži na urýchlenie toho prekladu. No a samotný kód teda. Máme niekoľko funkcií, ktoré sa venujú správe virtuálnej pamäte. Prvou je, ktorá mapuje stránky. To už sme sa trošku dotkli, keď sme v kóde pozerali, že kvm map čo robí. Kvm map vlastne volá map pages. Map pages má ako argumenty tabulku stránok, do ktorej má zmeny robiť, virtuálnu adresu, ktorú chceme mapovať, veľkosť, ktorú chceme mapovať, fyzickú adresu, od ktorej vlastne bude tá virtuálna pamäť mapovaná, a oprávnenia. Môžeme sa pozrieť ďalej, čo sa tam deje. Čo to robí? V cykle to prechádza cez jednotlivé virtuálne adresy. Keď si pozrieme, tak je tu na vstupe virtuálna adresa na riadku 162. Do Ačka sa dá zaokrúhlená nejaká virtuálna adresa. Vypočíta sa koncová adresa podľa veľkosti, ktorá bola zadaná. A teraz sa postupne prejde cez virtuálne adresy a vytvorí sa mapovanie. Čiže tá štruktúra celá cez tie tri úrovne tabuliek sa budú vytvárať. Na to slúži funkcia walk, o ktorej budem hovoriť za chvíľku. Tam je dôležitý ten posledný parameter jednotka. Jednotka hovorí o tom, že vytvor mapovanie, ak neexistuje. 0 znamená, že nevytváraj. Funkcia map pages chceme, aby vytvorila mapovanie, takže preto funkcia walk bude príjmať ako tretí argument, že vytvor mapovanie, ak neexistuje. No a teraz tá funkcia walk vráti nejakú hodnotu a tá teda môže byť platná alebo neplatná podľa toho, či je dostatok pamäte na to, aby sa tá štruktúra mapovania mohla vytvoriť. Lebo keď vytvárame, tak je možné, že už je vyčerpaná celá fyzická pamäť RAM a nie je možné alokovať nejakú ďalšiu tabulku do tabulky stránok.
Ako náhle by to nastala táto situácia, tak v tom prípade končí neúspechom táto funkcia. Ďalší neúspech môže byť, je to teda popísané, tomu sa nejdeme venovať, ak ide o nejaké ďalšie premapovanie už existujúceho mapovania. No a ale to, čo je dôležitý riadok, je 169, kde sa vyplňa samotný záznam PTF tabulke. Funkcia volb totižto nám vráti adresu, to sa aj oplatí asi nakresliť, tretej úrovne, musíme takto spraviť, aby mi to išlo. Dobre. Čiže máme znovu tie jednotlivé tabulky úrovne. One mali byť rovnaké, tým sa nepletite, že sú iné. Čiže máme tabulku úrovne L2, L1 a L0. A teraz máme nejakú virtuálnu adresu offset. A je to tu teda rozdelené na tie tri časti. Ukazuje nám do prvej tabulky niekam, do druhej tabulky niekam a do tretej tabulky. No, ešte máme register procesora, ktorý nám ukazuje na začiatok tabulky L2. Tu máme virtuálnu adresu. A to, čo je dôležité, čo nám funkcia volk vráti, funkcia volk nám vráti adresu záznamu PTE záznamu na úrovni tabulky L0. Prečo? Aby sme mohli ďalej pracovať s tým záznamom pre tú adresu, aby sme ju mohli vyplňať. Všimnime si riadok 169. 169 používa adresu PTE. Vidíme tam dereferenciu, že chceme na tú adresu zapísať nejakú hodnotu. Sme v C-čku a preto sa nám musí vrátiť adresa toho záznamu. A do toho záznamu sa teraz vyplní fyzická adresa, na ktorú chceme virtuálnu adresu namapovať, oprávnenia a k tým oprávneniam, ktoré si užívateľ žiadal, ešte aj najdôležitejší je ten príznak, že bude platné mapovanie. Nastaví sa PTF bit na jednotku. Oprávnenia a to bude tá fyzická adresa. PA, physical address. Takže to sa zapíše na túto adresu PT záznamu a už sa len skontroluje, že či tá adresa virtuálna, pre ktorú bolo treba vytvoriť platný záznam, či je posledná. Ak áno, tak končíme, ak nie, tak sa posunieme o jednu stránku. Prečo o jednu stránku? Pretože všetko je zarovnané na stránky. To stránkovanie funguje na stránke a všetko musí byť zarovnané. Kvôli tomu aj na začiatku sa robí zaokrúhlenie. Keď máme nejakú virtuálnu adresu, ktorá nám ukazuje v rámci stránky niekam, tu, to nie je zarovnané. To je tá virtuálna adresa na vstupe. Tak my potrebujeme, aby sa to dostalo na začiatok toho chlievíka, na začiatok rámca, na začiatok stránky teda. Sme vo virtuálnom priestore a preto zaokrúhlujeme smerom nadol. Zaokrúhlujeme nadol, to mám trošku opačne, pretože dávam 0 hore a tu dávam 4096. To znamená, že musíme tú virtuálnu adresu zaokrúhliť nadol. Naopak, keď chceme zistiť, že pokiaľ ideme, tak k tejto virtuálnej adrese pripočítame, keď máme, si to prekreslím, k tejto virtuálnej adrese pripočítame veľkosť, dostaneme sa do nejakej ďalšej, na nejaký ďalší rámec
na nejakú ďalšiu stránku, do ďalšej stránky, kde je koniec, čiže to je VA plus SZ, VA plus SZ minus 1. A teraz zasa potrebujeme vedieť, že kde je koniec, a ten musí byť na hranici stránok tiež, alebo ideme potiaľ, aby sme namapovali aj tú poslednú stránku, túto, v ktorej sa nachádzame. A kvôli tomu teda sa zasa robí zaokrúhlenie tiež, aby sme vedeli, že pokiaľ teda máme ísť, tiež to zaokrúhlime nadol. Tam už sú také hraničné prípady, ktoré si treba na papieri viac rozkresliť, ak by ste chceli tomuto lepšie rozumieť, takže čo všetko sa môže stať, že na hranici tých jednotlivých stránok môže ten výpočet nastať, že čo vtedy, alebo tak prečo tam tá minus jednotka. To už je trošku matematiky len za tým a uvažovanie. Čiže takto to funguje. Táto prvá funkcia map pages. Potom máme funkciu walk. Tá robí emuláciu činnosti Memory Management Unit. Pre danú virtuálnu adresu a dané tabulky stránok nájde príslušný PT záznam v tej úrovni L0, ako som už kreslil, a adresu vráti. Môžeme sa pozrieť, ako to vyzerá, ako vyzerá samotný algoritmus. To sme tu. Keď sa ideme pozrieť do funkcie walk, tak tá robí to, čo vlastne MMU. To znamená, že zoberie virtuálnu adresu a zoberie tabulku stránok, pre ktorú ide vyhodnocovať, že či to mapovanie existuje, či neexistuje. Čiže zoberie tabulku stránok a pozrie sa na index, kam ukazuje virtuálna adresa danej úrovne. Preto je tu ten level. Začíname úrovňou level 2. Čiže sa pozrieme do tabulky L, potrebujeme získať index L2. Index L2 to sú nejaké bity, keď si to nakreslíme, však to už sme toľkokrát kreslili, čiže keď máme virtuálnu adresu, tak máme tu potom offset, 12 bitov offset, a potom tu máme nejaké nevyužité bity a 27 bitov, ktoré sú rozdelené index L2, L1, L0. Takže makro PX2VA, keďže level nám ide od dvojky, nám vlastne dá index L2. PX1VA nám dá L1, PX0VA nám dá L0. No. Čiže zoberieme index na úrovni L2 a pozrieme sa, či je platné mapovanie. Keď to mám teraz znázorniť, tak si to ešte raz nakreslím, keďže už sa mi to offset L0, L1, L2. Toto je nevyužité. A teraz máme tabulky 1, 2, 3. V prvom priebehu cyklu zoberie sa page table a index level 2, kam ukazuje.
Skontroluje sa bit PTEV. Skontroluje sa. Ak je platný, tak existuje prepojenie na ďalšiu tabuľku a preto z page table pointer na tabuľku sa zmení na tú ďalšiu tabuľku. Sa len prehodí. To znamená, predtým nám page table ukazovalo sem na začiatok a teraz sa len prehodí šípka, že nám bude ukazovať na adresu, ktorá je uložená tu. Táto hodnota sa uloží do page table a tým pádom vlastne bude ukazovať page table na ďalšiu tabuľku. Na uloženie adresy, vytiahnutie tej fyzickej adresy zo záznamu PTE slúži makro PTE2PA, PTE2Page Address, tu physical address. Takže to nám vytiahne adresu, uložíme do opramenej page table a tá nám teda bude ukazovať na tabuľku úrovne L1 a pokračuje sa v cykle ďalej, pretože už táto vetva je vybavená, L sa nerieši, pokračujeme ďalej. To znamená, že teraz už sme sa nám zníži level. Level bude hodnoty 1, nie 2. A zoberie sa index, pozrie sa do tabulky. A znovu sa skontroluje bit platnosti mapovania. Ak to mapovanie existuje, tak sa zoberie hodnota, uloží sa do pramenej page table a tým pádom page table bude ukazovať na začiatok stránky úrovne L0. No. A zníži sa nám hodnota na 0. Už nebude platiť ostrá nerovnosť, pretože 0 sa rovná 0, nie je väčšia. A preto ďalej tento cyklus nepokračuje. Keďže nepokračuje ďalej, tak sa musíme posunúť a žiaľ zruší sa mi obrázok. Vynikajúco, jeden riadok mi tam chýbal, však tak to má byť. Takže si to znovu nakreslíme všetko. Máme virtuálnu adresu, máme úrovne tabuliek, a teraz máme tu page table, page table, a nám ukazuje sem. A máme jednotlivé úrovne nevyužité L2, L1 a L0. No a teraz čo sa nám vráti? Ten riadok 96 teraz už len riešime, pretože vieme, že for cyklus skončil. Takže riešime teraz návratovú hodnotu. Vracia sa nám adresa záznamu, ktorý sa nachádza na indexe L0. Takže nájdeme si príslušný záznam a vráti sa nám adresa tohto záznamu. Skutočne funkcia volk nám vráti adresu záznamu PTE v tabulke úrovne L0, ktorá prislúcha virtuálnej adrese na vstupe. Pre danú štruktúru tabuliek stránok, pre danú page table, to je tiež argumentom funkcie. To, čo sme nehovorili, je špeciálny prípad else, keď neexistuje mapovanie. To znamená, že PTEV nie je platný. To si môžeme ukázať na začiatku,
Skúsim ukázať programový kód. Ukončím. Spustím znovu ladenie. Dám si breakpoint na... Predtým som, kde mal ten breakpoint. Map pages, cover map. Áno. Som si spomenul. Čiže break cover map. Break nie, ešte musíme dať spustiť break cover map. Continue. Nachádzame sa cover map. Map pages. Kde sa nachádzame? Backtrace si spustíme. Príkaz backtrace a zistíme, že keď sa pozrieme, máme funkciu main spustenú a z nej sa nám spustila funkcia kvm init, že máme funkciu main kvm init, je funkcia main kvm init na riadku 31, čo znamená riadok 31, že sa mi vypísalo predtým vm print obsah tabuliek stránok a to, ako som už ukazoval, sú prázdne záznamy. Nemáme nič okrem hlavnej tabulky stránok alokované. Takže teraz sa poďme pozrieť, že ako bude vyzerať mapovanie. Mapovanie chceme sa dostať do funkcie walk. Nachádzame sa vo funkcii walk, nejaké úvodné testy, dáme si vypísať level. Level je optimalizovaný, vynikajúco, je hodnoty 2. No, teraz sa nám načíta záznam z tabulky najvyššej úrovne L2, pretože level je rovný 2. A načíta sa nám teda adresa tohto záznamu, ktorý prislúcha indexu L2 z tabulky úrovne L2. Čiže keď si dám vypísať PTE po vykonaní tohto príkazu, PTE, tak vidíme, že obsah na obsahom záznamu je 0. Samé nuly. Znamená, skúsim to nakresliť, túto situáciu. Čiže máme tabulku prvej úrovne, virtuálnu adresu. Zoberieme si takto. Nevyužité. Tu máme L2 index a ten sa nám teraz používa. Máme tu tabulku úrovne L2. Takže sme sa pozreli sem. PTE nám ukazuje na tento záznam, lebo jeho adresu sme získali. A je tam, sú tam samé nuly. To znamená, že aj posledný bit je 0. A to je ten posledný bit je, no to je jedno, ten PTEV, valid bit, je nulový. Čiže test na riadku 87 nebude úspešný. Nebude úspešný a bude sa nám realizovať vetva alternatívna. Si hneď tu ukážeme, dáme next. Nebol úspešný, sme na riadku 90. Čo sa deje na riadku 90? Na riadku 90 sa zisťuje, že či pri volaní tejto funkcie sme chceli alokovať tabulku stránok, keď neexistuje mapovanie, alebo nie. Vo v tejto situácii vlastne nám neviedla žiadna adresa, teda neviedlo nám preklad virtuálnej adresy skončil na tom, že neexistuje prepojenie s fyzickou pamäťou. Znovu. Je to síce pomalšie, ale možno je lepšie, keď to takto vysvetlíme, keď všetko nakreslím. Zopakujeme tú istú situáciu. Máme jednoducho offset L0, L1, L2.
opakovanie nevyužité. A teraz tu máme index L2, L1, L0, offset. Máme situáciu tabulku L0, kam nám ukazuje index L2 a stadialto nám neexistuje nikam mapovanie ďalej. Neexistuje nám odkaz na tabulku L1. Prečo? A teda ako to vieme? No vieme to tak, že jednoducho nie je nastavený PTEV bit. Tento test zlyhal. Čo v tejto situácii? No v tejto situácii buď používateľ chcel alokovať, alebo nechcel alokovať nejakú tabulku, ktorá chýba napríklad. Ak je nastavený na premena alloc, čo je nenulová, tak v tom prípade chceme alokovať. Ak je alloc nulový, premena alloc nulová, tak používateľ pri vyvolaní, alebo programátor pri vyvolaní tejto funkcie, volk nechcel alokovať žiadnu tabulku a preto je to tu aj znázornené výkričníkom, že ak je hodnota nulová, alebo niečo ďalej. Čiže ak alloc je nulový, tak automaticky sa vracia hodnota 0. Neúspech. Ak ale alloc je nenulový, tak vo vyhodnocovaní sa pokračuje ďalej. Takže je tu alebo. A vtedy sa pokúsi jadro alokovať stránku pomocou volania callouts. Sa nám alokuje jedna stránka fyzickej pamäte. A tá sa uloží do premenej page table. Page table. Čiže sa nám alokuje. A teraz toto už nezmažem, že? Skoro. Takže toto už bude platné. Vytvorí sa nám alokáciou ďalšia tabulka, na ktorú chceme, aby nám ukazovala. To je riadok 92, kde sa nám vytvorí toto prepojenie, čiže sa nám alokuje najprv tabulka, vynuluje sa celá, že všade bude prázdna. A na riadku 93 vidíme, že do tohto záznamu sem sa uloží fyzická adresa začiatku tejto tabulky, page table. Prečo? Lebo page table obsahuje tú adresu. A zároveň sa nastaví jednotka, že mapovanie existuje, že existuje prepojenie. A kód pokračuje ďalším cyklom. To znamená, že už sme na úrovni L1. To znamená, že level už je úrovne 1 a zoberie sa záznam, kam ukazuje index L1. A situácia sa opakuje. Pozrieme sa. Nachádza sa tu mapovanie, alebo sa nenachádza mapovanie. Ak sa tu nenachádza mapovanie, vidíme, že sa nenachádza, tak ideme do vetvy else a teraz znovu sa pozrieme alloc, ako bol nastavený. Užívateľ chcel alebo nechcel alokovať. Ak je tam jednotka, tak chcel. Vieme, že toto volanie, ktoré teraz analyzujeme, tak tam jednotka bola, čiže chceme vytvoriť a preto sa bude alokovať a do premenej page table sa uloží adresa, čiže sem bude ukazovať page table na začiatok tabulky. Tu máme riadok 90, vynuluje sa celá tabulka, to je riadok 92 a na riadku 93 sa uloží fyzická adresa, ktorá je v page table, sa uloží do záznamu v PTE na úrovni L1 a zároveň sa nastaví bit, že existuje mapovanie, čiže sa nám vlastne vytvorí prepojenie na tabulku L0. No a už cyklus nepokračuje ďalej, pretože už máme level úrovne 0 a aplikuje sa riadok 96, kde sa nám vráti záznam
Adresa záznamu, kam ukazuje. Kam ukazuje index L0. Takže takto nejako funguje Volk, keď neexistujú záznamy a programátor si želá ich vytvoriť postupne. Keď si to pozrieme, tak teraz keď dám Next, tak sa nachádzame teda v tej alokácii, vynuluje sa nám stránka, nastaví. Level je úrovne 1, znova neexistuje mapovanie, vytvoríme stránku, vynulujeme, vytvoríme prepojenie. Už neplatí podmienka a vrátime adresu PT záznamu v tabulke L0 pre index, pre virtuálnu adresu, ktorá bola na vstupe. Takže takto nejako to funguje. No. Ako inicializácia virtuálneho priestoru procesu, ako funguje, tak to si môžete pozrieť vo funkcii procinit. Každý proces má vlastný zásobník v jadre, ako sa to inicializuje a tiež sa tam robí nejaké mapovanie. Každý zásobník má takisto guard page, tak ako bolo na prednáške povedané, že pod zásobníkom nie je nič namapované. No, inicializácia užívateľsko-adresného priestoru, teda všetko, celý ten kód dá sa vidieť v jednotlivých súboroch proc.c a exec.c, to je to, čo sa týka kópie procesu, vytvorenia procesu je allocproc funkcia, kópie procesu pri forku je fork funkcia a spustenie nového procesu je exec, to je v súbore kernel exec.c. Ako vyzerá výpis virtuálneho priestoru pre procesy init a sh? To je posledná vec, ktorú vlastne chceme ukázať. Tak to je musíme si upraviť kód, aby sme nemali tie vom print, kde ich nepotrebujeme mať. Proc C, ale nie C, ale C. A v rámci toho to máme alokáciu procesu, kde sa nám všetko inicializuje. A if ppit sa rovná 0 or ppit sa rovná 1, tak v print p to by sme vypísali iba to, čo sa týka kernelovskej, takže to není ono. Tu je user init fork. Ak to dáme do forku. If ppit sa rovná 1, vm print print p
Page table. Takže sa nám vypísala tabuľka pre proces. Tu štartuje SH proces. Takže sa nám vypísalo, čo všetko je tam mapované. Si môžeme pozrieť, tak veľa tam toho nie je. To, čo je namapované, tak je namapované na prvom mieste, čo je na najnižšom mieste, pretože odtiaľ začína programový kód procesu. A potom úplne posledné, čo je namapované, tak sú dve stránky. Úplne posledné, úplne hore. A to je trampolína. Si všimneme túto adresu 8000 a 7000. A potom 500, na zázname 510, na predposlednom zázname sa zasa nachádza prep frame, ktorý slúži, teda nejaká datová oblasť, ktorá slúži pre prechod z user spaceu do kernel spaceu, o čom budeme hovoriť inokedy. Takže keď si pozrieme tú adresu poslednú, tú fyzickú adresu 8000-7000, tak to vieme v kernel vm mem layout h, a to je trampolína. A to je konkrétne maximálna virtuálna adresa minus veľkosť jednej stránky. No, to je definované takto makrom. Na tú adresu je mapovaná. Dobre, takže to bol užívateľský priestor. No. A keď ešte v jednom prípade prichádza ku zmene tabuliek procesu, a to ak vyvolá proces systémové volanie SBRK, to je niečo ako malloc, ale teda nízkourovňovejšie. A argumentom je číslo, koľko sa má zväčší pamäť procesu. Môže sa zväčšovať aj kladne, aj záporne. Takže každý má, proces má svoju veľkosť a pridáva sa pamäť na konci tohto, na konci procesu, na konci ktorú, tej oblasti, ktorú už má pridelenú. Takže to, čo sa deje, tiež je možné si pozrieť v tom SBRK vo funkcii. A tam sa volá funkcia pri zväčšovaní growProc, ktorá vlastne spúšťa UVM alloc, User Virtual Memory alloc, ktorá obsahuje hlavnú funkcionalitu. Je to všetko si môžete pozrieť v jadre a hlavne prečítať komentáre. To, čo ostáva teda na tento týždeň, je prečítať kapitolu číslo 3, Page Tables zo Script, aby ste mali ďalší pohľad na túto problematiku, aby sa vám ešte viac ozrejmilo, že ako tieto veci fungujú. Takže to je z mojej strany všetko a teda dúfam, že sa uvidíme budúci týždeň.